Na tomto stroji zarábam 1200 eur mesačne v čistom. Samozrejme ubytovanie a stravu mám zadarmo. Funkcia tohto stroja je úplne jednoduchá. Nakladieš riad na túto kocku vsunieš do stroja, zavrieš, ako náhle sa riad umyje, vyťahneš opäť naspäť a špinavý riad, ktorý je už očistený, odkladaš naspäť do kuchyne. K náplni mojej práce samozrejme patrí obsluha ešte tejto umývačky. Je to umývačka na sklenené poháre. Princíp je opäť veľmi jednoduchý. Máš kocku, nakladieš sklenené poháre, sunieš ich dovnútra, zavrieš, zapneš stroj, ako náhle sú poháre umyté, vyniesieš ich naspäť do baru, kde patria. Koľko si takto viem zarobiť? 1200 eur. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Presne 1200 eur mesačne v čistom, ubytovanie a stravu mám úplne zadarmo. Stojí ti to za to? Zaregistruj sa teraz.